ste prišli ako komparz dnes hrať na, do filmu Mickey? Áno, akože druhýkrát ho pochovávame. Vy ste boli aj vtedy na jeho pohrebe? Áno. Ako to vtedy vyzeralo? Celkom ináč. Viacej aut a čiernejších. Viacej čiernych aut, tí ľudia boli akí? Tak ľudia boli väčšinou domáci. Tu aj na týchto autách akí ľudia prišli? No takové pocete. Miky, ako vtedy vyzeral Černák? Ako sa správal, aký bol? On bol drzý prakticky ku každému. A ten deň? Ako kým ubratom. Vy ste Vlada poznal osobne Černáka? Áno. Áno. Aký bol? Aj Mikyho osobne? Áno. Akí to boli ľudia? Normálne pohotoví. Pán Surový, začal sa nakrúcať film Mickey. Už ste o tom počuli? No, dostáva sa ku mne, tak sledujem médiá aj internetové veci, takže dostávajú sa ku mne takéto veci. Aj už dávnejšie som o tom čítal, že to mal robiť nejaká česká firma. Áno. Ešte pred 2 rokmi a že sa teraz k tomu dostali nejako. Áno. Čo na to hovoríte? Ako to beriete vy s tým, že ste teda tú dobu aj prežili a dnes sa tá doba ako keby vracia cez plátna kín alebo vráti? Tak možno je to na Slovensku dobré pre takých ľudí, ktorí nevedia, aká bola vtedy doba, čo všetko bolo možné vtedy, a možno pre takých mladých, predsa Slovensko nie je veľká krajina, takže tu keď sa urobí jedna komédia, ako nedávno som bol na jednej dobrej, takže v takej malej krajine, ale môj názor na ten film je z toho, čo viem, že to bude jednostranná vec v podaní Mikuláša Černáka, takže to bude len taká jednostranná vec z jeho ponímania možno, alebo z toho, ako to on podá, ale či to bude také ako tá jeho kniha, že bola len na 50% pravdivá, alebo či to, bude, či to bude skutočne autentické, niečo približovať skutočnosť, to vie len on. A áno. Takže každopádne si film pozriete asi a budete plné očakávania, čo z toho vypadne? Tak nie, že by som to očakával, že by ma to nejako veľmi zaujímalo, ale počul som, že má sa tam jednať o tých jeho najbližších ľudí v tom filme, a že by som to očakával, to nemôžem povedať, že by ma to nejako zaujímalo, ale každopádne si to pozriem. A už ste počuli, kto má koho hrať? Viete čo? Viem, že tam vystupujú tam nejakí herci ako Fučo, viem, že Dušan Cinkota tam má asi hrať asi Miloša Kaštana. A kto je ten Fučo, neviem, neviem, kto to je, a ďalší neviem. Milan Ondrík, že má hrať Mikuláša Černáka. Áno, áno, toto som počul už dávnejšie, že Milan Ondrík. Dokonca nedávno som bol tiež na jednom filme, kde hral Ondrík hlavnú postavu, takže myslím si, že sa na toto hodí. Je to taký zaujímavý. Začal tak aj trénovať, ukazuje to aj na sociálnych sieťach. Myslíte, že niekto bude stvárňovať aj vašu postavu, že sa to možno, lebo sa má natáčať, nakrúcať aj v Šárku, teda v tej diskotéke, kde sa odohrávala oslava 31. narodenín Mikuláša Černáka, že bude niekto teda aj tú vašu postavu stvárňovať? Máte takú informáciu? Tak nemám takú informáciu, kto by mal mňa stvárňovať, ale tak určite nejakú jeho ochranku, akože Mickeyho, alebo nejakého jeho šoféra niekto stvárňovať bude, ale kto to bude, a to neviem. Kde sa nakrúcal, alebo nakrúcal sa pohreb Vladimíra Černáka, Mikulášovho brata, alebo brata Mikuláša Černáka? Ako si vy pamätáte na tie časy, keď sa táto udalosť stala? Viete čo, jeho brata som poznal. Viem, že v 95. roku bol prepustený z väzby a o necelý rok alebo o rok sa stala táto udalosť, že prišiel o život pri tej nehode. Viem, že Mickeyho Černáka to veľmi zobralo vtedy, čo viem, že poriadne ani nevychádzal pol roka z domu, že ho to tak vzalo, tak bol to jeho jediný brat. Ale na pohrebe som nebol, lebo v tom čase som v tom roku som s nimi nebol, až potom v tom 97. roku.
A predtým v tom 95., keď som chvíľu pracoval v tom fitness centre, keď bol jeho brat prepustený z tej väzby, no a viem, že to bola nejaká nešťastná udalosť, že sa vraceli niekde z Nízkych Tatier Stálov a tam nevybrali zákrutu, pretože tento jeho brat dal šoférov a to auto jednému chlapcovi z Brezna. Čo sa to tam presne stalo? On pri dopravnej nehode zomrel. Áno, jeho brat, oni sa vracali niekde z hotela z tých Stálov, z Nízkych Tatier do Brezna a tam pred tou obcou Bystra nevybrali zákrutu, pretože, čo viem, tak ten Vlado, jeho brat, dal šoferovať tomu druhému a ten zrejme nebol zvyknutý na také silné auto, viem, že to bol nejaký peťkový bavorák. Tak dal jemu šoférovať a on tam nevybral zákrutu a ako sa auto prevrátilo niekde, strechou udrelo do stromu, viem, že tam motor vyletel až do lesa z toho auta, že to bol veľký taký náraz. To obidvaja zomreli? Obidvaja zomreli tam na mieste. Vy ste boli aj na mieste? Vtedy pozrieť? Bol som tam už až v tom koncom roka 96, keď mi tam bol Miky ukázať ten pomník. Ten pomník. Vy si pamätáte teda, ak tam aj ten pomník osadzali? Nepamätám si, len už keď bol osadený, som ho videl. Aha. Koncom roka toho 96, keď mi to bol Miky ukázať. Takže to hneď tam sa osadil ten pomník obrovský. Aha. Aký bol Vladimír Černák? Viete čo, ja si ho pamätám ešte z takých čias, keď sme chodievali z Horehronia všetci na internáty do Banskej Bystrici, do školy vlakmi, že v nedeľu večer sa išlo na internát, piatok sa vracal naspäť, tak ja si ho pamätám z tých čias z vlaku. No a potom vravím v tom 95., keď prišiel, keď ja som robil v tom fitness centre, tak tam som sa s ním tak bližšie spoznal. Mm-hmm. Bol, som povedal, mal taký normálny a akurát, že tiež bol taký prchký, taký prchký, takže viem, že Miky Černák dával pozor na to, aby si niekde nevypili a niečo sa nezomlelo, pretože dosť viem, že prežíval, keď bol vo väzbe rok a pol, ten jeho brat, potom sa tešil, keď prišiel, takže dosť na toto dával pozor, aby niekde nepopili niečo a to bolo títo Horehronci, oni to boli. Takže to bol taký jeho malý brat. No, taký. A ako zvládal smrť svojho brata Mikuláš Černák? No, ako uvádzam, čo som počul, tak nevychádzal pol roka z domu, veľmi ho to zobralo, takže toto, čo som počul. Ďakujem veľmi pekne.